Ako ďalší sa predstaví skupina Krampus Budvaj. Skupina vznikla v roku 2024, ale jej členovia majú za sebou mnohoročné skúsenosti z iných skupín. Krampus Budweis má 15 stálych temných členov. Skupina je pestrá a vedľa tradičných čertov u nej nájdete čarodejnice vlkodlaka alebo temného Mikuláša. Skupina Budweis má vlastného rezbára, ktorý vytvára masky. Ich cieľom je priniesť divákovi autentický zážitok a šíriť tradíciu Krampus, pretože táto kultúra